Takže u ťuhíkov pravdepodobne tuto končíme. Roztiahnuť to nende. Takže vchádzame dnu. Tu máme papu. Máme také šťastných ľudí, už pekne popitých. A kde sme my? A tu sme. Celá naša enkláva, netlačte sa. Pekne pomaličky. Nemám čo piť, Áno. Samozrejme triezvy. Čo vám poviem, toto je automat na čistenie pohárikov. Peťo mi vyčistí môj pohárik, poprosím. Bitteschön. To sa tam jednoducho takto toto a potom Ascíkáš. Jak do maminky. A ideme dnu. A zhruba takto to vyzerá všade. Podívaj sa. Kamaríde. Ja som vypil. Takže takto nejako vykrýva. To je Danko. Hezky. Taký hezký. To som ja. Máme zoznam, čo pijeme? Seznám. Najdu si so neznám. Takto máme vínka. Nájdeme si, čo nám vyhovuje. To vypijeme. Potom to kúpime a potom to vypijeme. Nazdar. A to je Pašo. To je Pašo. Na zdravie. Jasné. Čakajte, teraz si vybereme. Jasné. Do rady na bílé víno.